Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako aktivovať v systéme Windows zabezpečené spustenie, tiež nazývané Secure Boot. Najprv sa musíme dostať do BIOSu, jednoducho vyhľadáme zabezpečené vo vyhľadávaní Windows a hneď nájdeme túto možnosť. Ak to nenájdeš, môžeš priamo zadať tento text. Potom naň klikneme a budeme presmerovaní sem. Tu môžeme spustiť rozšírené spustenie jednoduchým kliknutím na reštartovať teraz. Môžeš to urobiť aj inak. Keď reštartuješ píce, uvidíš logo základnej dosky a potom napríklad stlač delete pre BIOS setup alebo inú klávesu. Väčšinou je to aj F2 a takto môžeš tiež otvoriť BIOS. Ak použijete tento variant, bude to vyzerať takto. Kliknete dole na riešenie problémov, potom na rozšírené možnosti, následne na nastavenia firmwareu a nakoniec na reštartovať. Potom sa dostanete do BIOSu, ktorý môže vyzerať napríklad takto. Nemôžem vám ukázať presné kroky, ako aktivovať zabezpečené spustenie, pretože to závisí od typu BIOSu, ktorý máte. Môžem vám len ukázať, čo môžete urobiť, aby ste to zistili sami. Tu v tomto príklade vidíme, že je od MSI. Niekde u vás bude iná značka a budete musieť vyhľadať na Google napríklad MSI BIOS Enable Secure Boot a nájdete návod ako na to. A to isté urobíte aj s vašim BIOSom. Len takto môžete presne zistiť, ako aktivovať zabezpečené spustenie. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma váš like a dovidenia.